Dobrý deň, v nasledujúcej ukážke si ukážeme, ako sa dá vytvoriť zdieľaný priečinok vo vašom počítači. V počítači vo vami zvolenej lokalite si vytvoríme nový priečinok, pomenujeme, následne cez pravé tlačítko vlastnosti zdieľanie zadáme zdieľať. Nájdeme everyone, pridáme a rozšírime im oprávnenia na čítanie a zapisovanie. Priečinok máme vyzdieľaný. Cez rozšírené zdieľanie skontrolujeme povolenia. Musia byť odškrtnuté všetky povolenia. Uložíme zavrieť. Následne tento zdieľaný priečinok skontrolujeme na sieti v našom počítači. Musí sa tam zobraziť. Ďakujem za pozornosť. Príjemný deň.